Keď vieš, že už nastal ten čas. No niektoré veci si najradšej spravíš sám. Nie z povinnosti, ale preto, že chceš. Všetko ide dole. Prach, blato aj stres z celého týždňa. Aj drobnosti môžu byť spoločné. Jeden drží vapku, druhý utierku. Chvíľa patrí vám. A keď skončíš, vieš, že sa to oplatilo. Rituál, ktorý patrí k víkendu. Všetko, čo potrebuješ, nájdeš v Kinekuse. Kinekus. Radosť z užitočných vecí.